Prepis rozhovoru s José Luisom Sevilianom. Áno, je to dosť netradičný pohľad. Presne. Hovorí tam o myšlienke, že našu civilizáciu tajne ovplyvňujú nejaké, neviditeľné entity. On ich volá faktory. Faktory, áno. A nie je to len o tom, že by tu niekde boli, Ale že aktívne zasahujú. presne tak. Podľa toho zdroja aktívne formujú naše osudy, náš svet a pritom my ich akože nevidíme. A spomína tam aj konkrétne metódy, ako by to mali robiť. No, dosť priestoru venuje tomu, čo nazýva terraformácia Zeme, teda že si prispôsobujú naše prostredie. Terraformácia, ako vo sci-fi. Trochu to tak znie. Hovorí napríklad o hypotézach, ako umelé oteplovanie, alebo zvyšovanie elektromagnetických polí. Počkaj, aj elektromagnetické polia? Áno, a dokonca aj masívne solárne farmy či chemtrails uvádza ako možné nástroje, samozrejme všetko v rámci tej jeho teórie. Dobre, takže sú neviditeľné, ale zasahujú. Ako sa teda podľa neho prejavujú, ak nie priamo? No, naznačuje, že rôzne. Často maskovanie. Ako nejaké záhady, alebo možno aj za technologickým pokrokom? Technologickým pokrokom ako umelá inteligencia napríklad? Aj to tam spomína, že niektoré aspekty by mohli byť nástrojom. V podstate hovorí o nehmotných vedomých silách, ktoré ovplyvňujú hmotu. Ten vplyv cítiť, aj keď ich nevidno. A ten základný konflikt, ktorý opisuje, ako súboj inteligencií, to je čo presne? Áno, to je celkom kľúčové. V podstate stavia proti sebe dva typy inteligencie. Tú ľudskú. Tú našu? Presne. Tu opisuje ako usporiadavajúcu, že dokáže tvoriť štruktúru, udržiavať ju. Ako naše telo napríklad. Potrebuje poriadok, harmóniu. A tá druhá? Tých entít. Tá je presný opak. Chaotizujúca, deštruktívna. Jej podstatou je vraj rozklad, narúšanie štruktúr. Nie tvorba. Z toho mi potom vychádza, logicky, že tieto entity asi nemajú nejaké vlastné stabilné tela. Presne takto ten zdroj naznačuje. A práve preto, podľa Seviliana, túžia po hybridizácii. Alebo proste po ovládnutí už existujúcich usporiadaných tiel. Našich tiel. Áno. Lenže tvrdí, že tento proces je pre nás, pre hostiteľa, nevyhnutelne zlý, deštruktívny. Prečo? Lebo ich podstata je chaotická. A to sa proste nedá zlúčiť s udržiavaním zložitého života. Vedie to k chorobám, k rozpadu. Ale ak je to také deštruktívne, aký to má celé zmysel? Spomínal si tú myšlienku Zeme ako školy. To mi k tomu nejako nesedí. No veď práve to je taký paradox v tej teórii. On vlastne špekuluje, že tieto entity, napriek tomu, že sú deštruktívne, môžu slúžiť ako nástroj. Nástroj na čo? Na urýchlenie našej evolúcie. Že tým tlakom, tými manipuláciami, tým chaosom, čo vytvárajú, nás vlastne nútia byť lepšími. Akože ostražitejšími, inteligentnejšími. Áno, aj duchovne silnejšími. Je to ako evolúcia cez neustály boj, cez selekciu. Čiže ak tomu dobre rozumiem, tak prežitie a nejaký rozvoj v tomto školskom prostredí závisí od toho, či dokážeme tie manipulácie rozpoznať a odolať im. Podľa toho zdroje áno. Kľúčové má byť vedomé rozlišovanie medzi tým, čo je konštruktívne a čo deštruktívne. Medzi pravdou a lžou, ktorú im pripisuje. A kto podľahne? Ten je v tom modeli proste prefiltrovaný. Je to dosť drsná vízia, taká evolúcia pod tlakom neviditeľného nepriateľa. A čo tí fenomény ako UFO? Alebo paranormálne javy? Aj tie tam nejako zapadajú? Áno, spája ich presne s týmito entitami, ale špekuluje o rôznych možnostiach. Napríklad? Že by to mohli byť priame manifestácie, alebo len nejaké technologické ilúzie, na oklamanie našich zmyslov. Alebo dokonca halucinácie. Aj to, že by ich mohli navodiť priamo v mysli. Zdôrazňuje, že sú majstrami manipulácie vnímania. Aj informácií. A spomína aj telepatickú komunikáciu. Dotýka sa aj toho, že by mohli ovplyvňovať myšlienky, emócie, sny. Varuje pred takými tými chaotickými negatívnymi myšlienkami. Že to môže byť prejav ich vplyvu. Celkovo to teda kreslí obraz reality, radikálne iný, než na aký sme zvyknutí. Skryté sily, ktoré aktívne zasahujú, menia prostredie a nútia nás k evolúcii cez konflikt. Presne. Je to pohľad, kde ľudstvo nie je tak úplne pánom tvorstva, ale skôr súčasťou akejsi neviditeľnej vojny inteligencií. A uvedomenie si toho je podľa zdroja prvý krok.
Takže, čo si z toho zobrať? Tento zdroj nám ponúka naozaj znepokojujúcu alternatívnu víziu reality? Áno, víziu o skrytých silách, ktoré údajne formujú nielen našu históriu a kultúru, ale možno aj fyzické prostredie planéty. A to všetko ako súčasť nejakej evolučnej hry. S dosť vysokými stávkami. A na záver ešte jedna myšlienka na zamyslenie, vychádza z tej diskusie v zdrojovom materiáli, konkrétne o Alzheimerovej chorobe a schizofrénii. Áno. Ten fenomén, ktorý sa občas pozoruje. Keď ľudia s ťažko poškodeným mozgom tesne pred smrťou zažijú krátky záblesk mentálnej jasnosti. Áno, počul som o tom. Terminálna lucidita sa to volá, myslím. Presne. No a podľa niektorých interpretácií v tom zdroji práve toto spochybňuje čisto materiálny pôvod vedomia. Zaujímavé. Akože by vedomie mohlo existovať nejako nezávisle od mozgu. Otvára to tú otázku. Či by inteligencia alebo vedomie mohlo aspoň do istej miery existovať nezávisle od fyzického stavu mozgu. Taká myšlienka na záver.